To sa môže stať, dobre, ja si musím to Toto sa môže stať iba mne. Každý rok balím darčeky, balím a potom zabudnem, komu čo balím, komu čo patrí. Ale vy mi môžete pomôcť. A keď mi pomôžete aj sami sebe. Hádajte, v ktorej z týchto troch krabíc sa nachádza hlavná výhra automobil značky Citroën DS3? Je to krabica číslo 1? Alebo krabica číslo 2? Alebo krabica číslo 3? Hádajte. A o týždeň sa dozviete, ako ste obstáli. Ha, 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 ha.